Čaute, vítame vás pri ďalšej epizóde Pulrejtu. Ja som Maroš, toto je... Ty hovor moje meno, ja neviem rap. Aha, Gavrilo. A máme nové mikrofóny. Máme nové mikrofóny, borci, pozerajte. A keď to teraz nepôjde, tak jedného z vás vybereme, ktorý nám dojde nastaviť zvuk a rovno si ho tu necháme na nejaký a dáme mu niečo otvoriť. Ale necháme si karty z toho. Ja by som rád teda sa nebavil o tom, že ktorý set teraz kupovať, lebo však to sa mení zo dňa na deň, z týždňa na týždeň, ale skôr by som sa bavil o tom, že ktoré produkty sú podľa mňa, podľa nás, najlepšie celkovo na investíciu. Bavíme o investovaní, tak hovoríme o držaní. Ja hovorím vždy minimálne 2 roky. No. Alebo 2, 3. Aj viac proste. Out of print. 4 roky podľa mňa je základ. Keď kupuješ nový set. Ale ja hovorím preto 2, lebo väčšinou kupuješ už tie sety. Keď už kupuješ out of print, hej. No. Alebo že tesne predtým, že sa ti tam urobia tie percentá, tak... No, ide o to, akú chceš mať likviditu. Keď kupuješ jeho obľúbené ETBčka, tak tam je celkom dobrá. Tam za toho zbavíš. No ja si myslím takto. Ja si myslím, že určite najlepší produkt na investovanie v dnešnej dobe je ETBčko. Je to produkt, ktorý je exkluzívny len pre anglické karty, hej? Ja neviem, či mám si bol súhlasiť alebo ne, lebo ja som bol booster boxový strašne. A ja som bol. Aj idú dobre tie booster boxy. Idú dobre, áno, samozrejme. Ale tie ETBčka, akože... Už len to, že kolektorov je viac a vyzerá to krajšie, tak asi máš pravdu, lebo viacej ľudí to chce mať. Chce to mať a hlavne tie ETBčka je jediný produkt, ktorý je z každého setu. Áno. To je dosť veľká pridaná hodnota a strašne veľká pridaná hodnota je to, že si to proste ľudia vedia aj vystavovať. Vieš si aj booster box, samozrejme, ale nedá sa to porovnať. Videl si tu Delta Rain Rayquazu včera? Videl, ale voľa, kedy robili fakt pekné, pozri sa, tu máš napríklad Fusion, ktorý... No hej, Fusion Strike je pekný, ale porovnaj si ho, bracho, vieš, ten Lost, pozri si, že... Lost je tiež po piči, aj Brilliant je pekný. Ale Lost Origin a Brilliant Stars vyzerajú takisto, bracho. Ale jak? Práve, že úplne peknúčké sú, neviem, či je to vidno. Ideme poflexiť. A akože podľa mňa... Stále je to pekné. Však je to pekné, ale to ETBčko, bracho, všetky vyzerajú takisto, máš tam vždy Pokémona veľkého cez celý ony. Máš tam dneska už promokartu v každom. Máš viacej Pokémonov, preto máš aj z boku. Ale z boku, kto sa na to bude pozerať z boku, bracho, vieš? Ale je to akože pekné, ale nedá sa to porovnať s tým ETBčkom za mňa. Ale ETBčko ti berie aj viacej miesta. Ale dobre, tak to snad nemusíme hodnotiť, hej, že koľko miesta. Teší ťa to, aj keď to nemáš rozbalené, tak by som to zhodnotil. Ja teším booster box, ale máš pravdu, áno. ETBčka. A hlavne, keď sa teda rozprávame o tej likvidite, vieš, že ten booster box, vieš, predaj teraz Fusion Strike za CM Low. Vedel by si. CM Low nepoškodený, no vedel by si, ale oveľa ľahšie predáš Fusion Strike ETBčko. To je pravda, no ale... Okrem toho, že je nádherné. No. Inak to Pocket Center, Mne sa páči asi viac to ne Pocket Center. Môže byť. Teraz som objednal, bracho, Pokémon Center 30. výročie ETBčko za 360 €. Ja si nemohol mi zavolať. Chceš? Chcem. Skúsim vybaviť? Skús. Dobre. No a čo? Inak čo? Jaký máš názor na Pocket Center? Ja som Pocket Center ETBčko, to je inak, keby ste niekto nevedeli, tak to je špeciálna edícia, ktorá má, myslím, že o jeden booster viac. Ne, tam je problém, tam je najväčší gól to, že to áno, ale má to o jeden booster viac, tuším, alebo dva. Ten booster ťa nezaujíma, hej. Teba zaujíma tá promokarta. Má iný art to ETBčko a vychádza to iba na Pocket Center stránke, ktoré sú dostupné iba v Amerike a v Anglicku. Ja som to chcel objednávať tiež, ale nevedel som sa cez to dostať. No. Absolútne. A ľudia, čo tam majú kontakty, na tom tak zarábajú. Hej. To je, lebo to stojí 60 €. Ale vlastníš nejaké? Ne. Chcel som kúpiť. No prvé toto 30. výročie som si... Čo ma najviac hnevá, že som si Obsidian Flames nekúpil. Ja. Však to stalo 70 €, bracho, na Facebooku a ja som sa na tom smial, že aký kokot si to kúpi. Že na čo ti to je keď vlastne? Keď som sa tomu nerozumel. To je to isté, no. Úplne, že... A teraz ten Charmander v tom stojí 1000 €, ne? 50 desine. Hej. To je úplne extrém. kokos. Chore. No. Ale je pekný, zase hodí sa ti do toho treja.
Áno, bracho, to trio starterské je podľa mňa úplne najkrajšie. Ale podľa mňa akože ten obyčajný ti úplne stačí, lebo nemáš to na ostatných dvoch, to Pocket Center. Mne to Pocket Center absolútne, akože so mnou to nič nerobí. To ako čisto investične som si to kúpil. Je to menej raritné a nebudeš si tak poflexiť, že dojde, že mám Pocket Center, Charmander, vieš. Že aj keď máš toho obyčajného, tak vždy je proste ten jeden o troška lepší, áno, hej. Ale zase tam bavíme o likvidite, kto si kúpi Charmander Pocket Center len kvôli tomu, že tam je ten stem. Myslím si, že teraz, keď bude ten gala, tam sa ho vieš zbaviť. Áno. Keby si Amerika alebo Francúzsko niečo, tak tam sa bavíme sa o Česku, Slovensku. Hej, no. Čiže... A Európe, no tak Európe, ja neviem moc hodnotiť Nemecko, Rakúsko, aké sú trhy, hej. Tam inak to ide, tam to mizne, však oni majú lepšie výplaty. Pre Nemca je niečo iné 1000 eur ako pre Slováka, priemerne sa bavíme. Hej, ale tak potom prečo nemáme vo facebookových skupinách Rakúšanov, bracho, čo skupujú? Vieš, čo myslím? Inéž my to tu podľa mňa máme dosť drahé, ja si myslím. No na naše výplaty áno. No. Ale Nemci si povedia, že OK, to, ako ich to sere, lebo vedeli viacej zarábať percentuálne. Ale poďme sa na to pozrieť tak, že to ETBčko je asi číslo 1. Hej. 2 je podľa mňa určite teda booster box. Ja by som dal bundle. Bundle? Lebo booster box ti vie vyletieť na cenu 800. No, asi piči, nepredajné. Akože ne, že nepredajné, ale potrapíš sa s tým. Ale bundle ti vyletí pri tých istých boostroch na 15% tej ceny. To je akože pravda, no. Vieš, lebo je ich tam úmerne a vieš sa toho rýchlejšie zbaviť. A veľa ľudí už sú aj akryly na tej bundle malé. Áno, a bundle tiež už začínajú. Len trošička ma vyrušilo to, že zmenili proste veľkosť toho bundlu. Podľa mňa kvôli vystavovaniu, aby to bolo väčšie a krajšie. Môže byť. Presne preto pomohlo, ale inak čo som chcel povedať, na toto nezabudajte ľudia, nepreplácajte pri bundloch caseoch, pri ETB caseoch nejakú extra cenu za to, že to máte v tomto, lebo aj tak to budete musieť rozbaliť, keď to budete predávať po jednom. Hej. Kde chápem, že môže byť pridaná hodnota je v booster boxoch, kde máš nejaké garancie, teda čo boli. A pri ostatných veciach nemyslím si, že to má nejakú extra pridanú hodnotu a radšej si kúpte 10 ETBčok od toho istého človeka rozbalených a zarobíte na tom viac. A vôbec sa nespoliehajte na to, že teraz mám case, tak potrebujem to predať za prémium. Prečo by som ja platil? Dobre, keď sa bavíme o nejakom starom sete, ešte to pochopím, že je to všetko v dobrom stave, hej, to pochopím. Ale prečo by som ja platil teraz 1650 za case Ascended Heroes, keď ETBčiek 10 viem kúpiť za 1500, hej? A máš o jedno ETBčko navyše a viacej zarábaš. A na čo? Chápeš? A tiež ja som tiež bol, však učím sa aj ja, hej, lebo však z Pokémonov si idem celý život, ale peniaze na investovanie som doteraz moc nemal. Až teraz začínam chápať, že jak to vlastne celé funguje aj s tými produktami, hej. Čiže ten case v podstate aj tak nakoniec dňa, keď ti prekročí nejakú hranicu, režeš a predávaš po jednom ETBčku. Aj booster boxy sa budú rezať, aby si to predával po balíkoch, čo sa robí teraz pri tým. Tým už sa predáva po balíkoch, sa mi zdá tiež. No. Takže... Lebo kto ti kúpi za 2500 € ty kokos booster box, vieš, že to... Sú, jasné, sú. Ale musíš ho predať za 2200, 2100, už tam strácaš. No. A musíš ho predať, dlho to budeš hľadať toho človeka, čo to kúpi. Ideálne ETBčko. Možno display, ak máš za normálnu cenu, kde máš cenu 10 bundlov a máš to sealed. Vtedy je to super, jasné, ale tak to už je len o kvantite, to už je o kvantite, hej, ale akože aj case vždy, keď vieš zobrať za takú istú cenu, jak 10 ETBčiek, alebo booster boxov 6, tak to je akože no-brainer, hej, no tak je to drahé, ale určite je lepšie kúpiť za tú istú cenu case 10 ETBčiek, ako 10 ETBčiek, hej, no však ako o tom sa nemusíme baviť, ale neplatíte za to určite viac. Dobre, keď si niekto vypýta o 20 € viac, tak to je ešte v pohode. Ale v momente, ak si niekto pýta, že si môžeš... No, navyše, to je... Presne, to je úplný nonsens. Na čo? Však kúpim si to jedno ETBčko a mám zarobené viacej. Za 2 roky to ETBčko bude stať možno 500 €, 500 € mám navyše. No. Iba tak, že dovačka. Hej, presne. A ľahko to predám, lebo... Chcete ETBčko? A hlavne aj ty z toho nebudeš mať schýzu, že Ježiš, musím to predať, lebo ja to musím predať s prémiumom. To si výhod z hlavy, to už podľa mňa je. Nelen to, ale najväčšiu schýzu máš z toho, že ja to musím teraz otvoriť, však ja to otvorím a prídem o 200 €. Presne, hej, kokocina. Ja tiež to poznám.
Ja keď som rezal svoje Casey booster boxov, tak ja som si povedal, že ja kokot na to. Musel som proste, takže to by ste vedeli. Takže toto je akože investičným produktom, hej, a potom akože ešte sú tie collectiony, keď tam máš dobré promo, jak túto máš, ukáž chalanom. Áno, to som teraz kúpil, akože. To je ináč brutál. Toto, kto chce začať pekne zbierať do výstavky, na chytí jedno, tak tieto 3, počkať, ukáž ďalšie. Toto je inak choré, bracho, koľko to stojí? Po 940 som platil za všetky 3. Tie proma vyzerajú vo super stave, čiže neviem, že či si to nechám takto, alebo vylúpnem a dám ich na grade. A tie proma vyzerajú fakt dobre. Predáš balíky. Ja som to kúpoval hlavne kvôli tým promám. A čo tam máš vlastne, nejaké balíky? Tam máš Fusion Strike, Evolving Skies. Fusion a ešte niečo tam je. Krásne, bracho, krásne. Ešte aj ten pin. Kúpujte si túto európsku verziu, je tam menej balíkov, kvôli promám vás to bude stať menej. Tá anglická má viacej balíkov, stojí viacej. Veľmi je to pekné, toto by som neotváral ani, bracho. Ale chcem tie proma, 50-10 nemať. Čiže musím kúpiť ďalšie asi. By som dal potom single booster, lebo tých sa vieš najľahšie zbaviť. Ale Single booster som bol ja vždy proti. Ale dáš lebo akože a hneď sa toho zbavíš. Áno. To je, že mám týchto 100 a človek to zoberie celé. Áno. A aj keď chodíš a nemáš tam žiaden premium, nemáš nič proste a zbavíš sa toho. No je to také trošička sketchy toho, že ľudia váženie a tieto pičoviny, ale... To už sa nedá teraz. Ja si tiež myslím. To už sa nedá a hlavne povieš teraz... Dobre, no Godpack vieš navážiť, no. Ale tak vieš, to je také, no. To máš v 2 setoch aj tak. Máš to v Ascended Heroes a Prismatiku. A ešte v 151 je ten Demigod. Áno. Ale proste vieš sa toho hneď zbaviť. Vieš to hoci kde hlavne kúpiť za celkom v pohode ceny. Hej. Smarty má teraz super ceny, ihrisko má v pohode. Alebo proste, ak teraz je Destin Drivos z Oni reprint, tak vieš proste kúpiť ten booster box tak, že sa ti to proste oplatí otvoriť. No, aj ten Oni, aj ten... Ne. ETBčko sa neoplatí. ETBčko sa neoplatí. Ne. ETBčko sa aj málo kedy oplatí otvoriť, skoro nikdy, lebo však tam proste ten produkt je stavaný tak, že vlastne tá krabica a to promo, hej. Ako Pitch Black ešte tieto Chaos sa oplatia? Neoplatí, lebo máš tam 9 boostrov, bracho. No. A čo stojí booster? 5 euro. 6? 6 euro? No. 6 x 9, to máš 54. Dajme tomu, že promokarta nech ťa nestojí 25, tá promokarta stojí 5 euro. Neoplatí sa ti to otvárať. Na booster sa neoplatí. Tak máš, no vidíš, tak máš potom bundle a single booster z booster boxu. No. To je presne na otváranie. Takže tak by sme to zhodnotili a keď chceš zbierať single karty, tak ich kupuj. No, neotváraj, nesnaž sa to otvoriť. Je čisto len také, že chceš ten adrenalín, chceš si dneska niečo buchnúť za hazardiť si, ale najlepšie sa ti oplatí kupovať proste. Buď to 50 rovno. No ja som akože za tie 50, len tie sú drahé a hlavne v dnešnej dobe už ti málo kto predá v dobrom stave kartu. Hej, však to, že keď chceš tu 50 desinu, tak si ju pozri, len vždy je treba si počkať, čo pre Ascended nechápem, jak sa stalo, že ona išla po vydaní hore. Ale už konečne to padá. Už to konečne padá, Čiže vždy toho pol roka by som povedal po vydaní setu, máme nejaký ten prvý bottom, môže byť posledný, ale väčšinou je to prvý a tam sa to oplatí nakúpiť. Tomu ver. Ale povedz mi ešte, že aký máš ty názor na PS9? Je mne veľmi ľúto, že to stojí takisto, jak... RAW karta, hej, lebo... Trošička to býva drahšie. Nech je to 15 eur drahšie. Čím staršia karta, tým je tam väčší rozdiel, ale pri moderných kartách to stojí takisto málo. V dnešnej dobe, kedy majú 50-10 moderných kariet také veľké populations, tak úplne som s tým v pohode, že PS9 stojí jak RAW karty. Vieš čo myslím, lebo vieš, keď máš napríklad bracho Charizard z 151, ich je 20 000 PS10, tak potom tá PS9 je fakt už akože taká, vieš. Ja by som, vieš čo chcel? Že čo by dosť pomohlo aj kolektorom. Keď dostaneš PS9 alebo niečo iné, tak aby si tam mal možnosť, že no grade. Že PSA, že máš overené, že je to
Že to originál autentické, karta hej. a autentická, máš to pekne zabalené v slabe, nebude no ti to grade. Vieš čo myslím, že vie si to vystaviť? Že akože by to bolo iba overená autenticita, Áno. hej? Že A proste úplne- by si zaklikol, že ten, Že je to alebo karta, iba... ale originál. To je zaujímavé, ale neviem, či by to veľa ľudí vyhľadávalo, ale aspoň by si to mal v tom obale peknom. Však o to ide, vieš si to Není pekne zlý vystaviť. nápad inak. To je úplne popičí nápad, že dáš si no grade a nemusí ťa trápiť, či tam máš 9, 8, máš krásne vystavenú peknú kartu Ty a kokos, teraz som videl, bracho, také desiny, bracho, že Rayquaza, tá Gold Star, bracho, a kúkal som na tú PSA 10, bracho, to nebola šestka. ide o to, že chceš mať niečo pekne vyložené a máš tam vlastne RAW kartu, ako Hej. keby, čo niečo stojí a máš ju overenú, v pekne zabalenú, takže ak sa to dostane k PSAčku, stačí mi dať potom nejaké percento z firmy, keď to zavedete. A ešte, že tie PSA 9, ja by som inak možno aj skúšal to krekovať a resubmitovať. Ale áno, to... Akože neskúšal som to ešte, už som krekol, ale neresubmitol som nikdy, ale vieš, že to PSA 10, tá PSAčko není tak konzistentné v tých gradoch a im hoci kedy ujde. Ja Pri Bekete určite- sa to nestáva. Ja už som teraz nejaké vylúpol a pôjdu sa poslať znova. Proste, keď dojde do toho Frankfurtu, lebo... Už došlo? Ale ešte sa nedá poslať. Či už Nedá sa? Neviem, ešte ne, ja som neviem, ale pozeral, že už nedá sa došlo. ešte stále nič. Ale keď to otvoria, hneď tam pošleme karty. No, Poďme si to ešte nakoniec zhodnotiť, máme tu, aby sa vedelo. áno. ETBčka, potom by som dal, že bundle display, ak je za cenu 10 bundlov, Áno, alebo dobre. nech je tam 5% navyše, Hej, to sa ešte dá, potom tam máš bundle, potom tam máš booster boxy, single boostre a keď sú fakt pekné, máš fakt pekné tieto collection nejaké, jak je tie evolúcie. no alebo jak bol napríklad ten Twilight Masquerade, ne? Či to bol Shrouded Fable, prepáč, čo tam bola Áno, tak... tam bol Kingdra a A Greninja, hej. Lebo máš tam aj fakt peknú promokartu, máš tam nejaké boostre, škoda, že to bol slabý set, ale to sa oplatí. Hej. Dobre, takže máme to zhodnotené, vidíme sa pri ďalšej epizóde, lajkuj, šeruj, komentuj a dajte nám vedieť, čo vy si myslíte v komentoch. Áno, budeme vám odpovedať. Pod každé video budeme odpovedať. Čau. Čauko.